Korona, karanténa má to svoje výhody aj svoje nevýhody. Napríklad taká výhoda je, že sme doma. Je to fajn, až na to, že byť 2 týždne zavretý doma nie je práve to orechové. A nevýhody napríklad, že maturujem a že sa mám učiť doma. Doma sa asi nikomu nechce učiť, pretože doma je doma a doma sa chce hlavne spať a jesť. Takže nemyslím na nič iné ako na spánok a na to, že si idem zahrať nejaké hry na počítači. Pritom by som mala cvičiť na klavíri alebo tancovať. A doma v obývačke to nie je práve najlepší priestor na to, aby som teda robila nejaké akrobatické kúsky, pretože po prvé máme susedov a po druhé naozaj sa mi nechce. Takže neviem, čo si mám myslieť o celej tejto karanténe. Strašne sa doma nudím, ale zároveň sa mi nechce učiť. Takže vlastne sa to strašne bije a je to zvláštne. Takže trošku ešte k tým maturitám teraz. Zrušili písomné maturity. Takže nezrušili len školy, ale zrušili aj monitory a maturity a aj všetko teda. Čo je veľmi zvláštne, lebo napríklad profesorka nám povedala, že pripravujte sa na ústne maturity s tým, že ako by sme mali za sebou už tie písomné, čož vlastne nemáme. A strašne divne to všetko vyznelo a strašne divne sa cítim s tým, že vlastne mám za sebou nejaké maturity, ktoré za sebou vôbec nemám a mám sa pripravovať na ďalšie kolo, pričom ani to prvé nebolo. Čiže myslím, že mám z toho ešte väčší stres a uvidíme, jak sa to bude vyvíjať ďalej, lebo bojím sa dosť. Uvidíme. Takže k maturitám pripravovať sa musím. Pripravujem sa, snažím teda naozaj naši pani profesori a pani profesorky sa naozaj snažia nám posielať čo najviac vecí, testov, cvičení, ktoré by sme mali vyplniť, aby sme zvládli maturity. A máme aj hodiny, takže naozaj sa snažíme nejakým spôsobom sa pripravovať na tie maturity. Aj ja sa teda celkom snažím, ale pripraviť sa na maturitu ako napríklad z herectva je podľa mňa veľmi ťažké, lebo herectvo máme napríklad ako kolektívne. A ja sama nie som skupina, takže nemôžem spraviť sama so sebou predstavenie. A k tomu mi vlastne chýbajú moje 2 partnerky herecké, ktoré vlastne potrebujem na to, aby sme spravili celú inscenáciu. Takisto tanec, to sa proste nedá sa to practice ako jeden človek. Takže je to naozaj dosť zvláštne, že na niektoré predmety sa dá naučiť na maturity, ale na niektoré predmety to naozaj nejde a fakt som zvedavá, že ako to dopadne. Ja teda určite držím všetkým maturantom palce, aj sebe držím palce. Uvidíme, jak to pôjde. Dúfam, že to bude fajn. Prímačky. Prímačky a vysoké školy. To je tiež celkom otvorená téma teraz. Prímačky na školy fakt netuším, jak budú, ani čo s nimi budú, ani čo sa deje. Ja mám jediné šťastie, že ja sa na žiadnu vysokú školu ešte nehlásim. Čiže vlastne ja zostávam ešte na konzervatóriu rok, dva a až potom pôjdem na vysokú školu, lebo vlastne až vtedy mi tuším otvárajú. Oni otvárajú každé 3 roky. Až vtedy mi otvárajú ročník. Takže vlastne ja to mám celkom v čile, ale som zvedavá, jak budú teda príjmať na vysoké školy aj teda vôbec na školy. Ja sa tohto nebojím zatiaľ, teda neviem, koľko toto všetko bude trvať, ale tak 2 roky určite nie. Dúfam.